Ani to netrvalo dlho. A sme opäť tu. V tomto videu si vyjdeme na Hochturm v rakúskom Štajersku. Začíname na spoplatnenom parkovisku pri hostinci Jaslek. Hostinec je dostupný po lesnej ceste z obce Pichl-Grossdorf. Obec je asi 220 km od Bratislavy alebo 75 km od Grácu. Hochturm je najvyššou vyvýšeninou skupiny vrchov Trentchtling. Tá je súčasťou väčšieho pohoria Hochschwab v rakúskom Štajersku. Je na okraji okresu Leoben a najbližšie mesta sú Bruck an der Mur a Trofajach. Turistická časť vo videu má 13,5 km a zaberie asi 6 hodín. Hostinec je vo výške 1150 metrov nad morom a na trase prekonáme približne 1030 výškových metrov. Je koniec októbra a príroda si prichystala jedno výnimočné jesenné divadlo. Turistickým chodníkom vystúpame nad hranicu rastu stromov k Edelweiss-Boden. Ak sem budete mať cestu od konca júna do konca júla, prekvapia vás husto porastené lúky plesnivcom alpínskym. Celá oblasť je preto chráneným prírodným územím a stanovanie či bivakovanie je tu zakázané. Výhľady sa nad Edelweiss-Boden postupne odkryjú na celý Hochschwabský masív. Zo skalnatého výbežku dokonca vidno najznámejšie jazero okolia Grünersee. Základným stavebným materiálom pohoria je vápenec. Je krehký a tu nevytvára dlhé spojité hrebene, ako poznáme z väčšiny pohorí. Typické sú samostatné skupiny vrchov, náhorné plošiny a veže. Sivá hornina robí pohorie hneď na prvý pohľad iným a tým výnimočným. Z vyhliadky pokračujeme na samotný vrchol, kam to bude trvať ešte približne hodinu a pol. Výhľad sa rozšíri aj na južnú stranu na mesto Trofajach a nad ním stojaci vrch Gesek. Ďalej na západ na Eisenerzer Reichenstein a za ním stojace pohoria a národný park Gesäuse. Hochturm. Vysoká vápencová väža z výšku 2081 metrov nad morom odhalí kruhový výhľad na celé okolie. Obklopuje ju Hochschwab a Enstalské Alpy. Dostupná je tiež z druhej strany z obce Prebichl.
Odtiaľ sú dostupné ďalšie zaujímavé ciele ako Leobenská chata, Polster a Eisenerzer Reichenstein. V letných mesiacoch viete v doline využiť jazero Zendsee. Dá sa v ňom kúpať, dá sa po ňom plaviť a je pri ňom autokemping. Výhľad z kempu je na skalnaté steny masívu Pribic a Mesnerin. Celá oblasť je predkaná turistickými chodníkmi. Naspäť to bude rovnakou cestou ako hore, a to k hostincu Hjaslek. Hostinec ponúka občerstvenie, reštauráciu a ubytovanie. Od hostinca vedie na druhú stranu značený turistický chodník na Thaler Kogel. Medzi cyklistami obľúbená lesná cesta, ktorou sme sem vyšli autom, je zároveň horskou spojnicou medzi Pichl-Großdorf a Trofajach. My sa po nej vrátime späť do doliny Lamingtal. A to je zo Štajerska zatiaľ všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Aktivujte si zvonček, ak chcete byť upozornení na nové video. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.